We might have stumbled onto a fix for our personnel shortage. TACCOM just picked up a distress call in the industrial district. Whoever it is, we've got to help them. And who knows? Maybe they can help us too. Don't know how long the armor on their rig's gonna hold, so hustle up there. We gotta give them a fighting chance. The way they turn tail, think a hiding chance is all they're up for. Noted, Sid. Now move. Takže budeme pokračovat v tom let's play, co jsem začal v tom videu. Prvá část, teraz si dáme druhou. A pokračujeme tam, kde jsem skončil. Pojďme na to teda. In transit. Rozložíme si. Takové postavení všech bojovníků. Go ahead. Contact! Take them down! That's one big-ass truck these civvies have. It's a mining rig. Has living quarters, a reinforced hull, an armory. So we're taking it, is what you're saying. If that's what I was saying, I would have said it. Yes. Overwatch. Tento nemá dobrý ony na to, aby se střelat. I read you. Tento má dobrý ony. Výlet. Setting up a perimeter. On standby. Kdyby se rozhodli na mě nabehnout. Nabijeme si zásobníky. Ready. Ktorý už nemaj, majú vybité. To na mňa zase spustili Overwatch. Scanning now. Ja to keby chcem strieľať po obci, ja neobre. Mám aj s týmto Overwatch. Istotu. Bring it on, I'm ready. Ja s týmto by som mal strieľať. 100%, keď nám to tak koľko bude mať. 70, skúsim 70%. Ale nezabilo, to je tak. Reload. Awaiting orders. Som mal radšej strieľať ako nabíjať. 59 a s malou pištoľou koľko? 90. Stále na urbu, čo je nedeľa. Ale zase tie zásobníky nabiť. Hej. Čo hej? Čo by zrada? To je tak, že tento... Je náš strelec akože. Bring it on, I'm ready. Yep. Yes. S týmhle co? Ten to strelal. 10% je moc málo. Granát. To strelí. Že ma to skoro nenapadlo, že chcem bojiť za troch, môže vyřídiť. Hej.
Všetkých štyroch, tak to asi ja, ne. Haha, všetkých to zabilo, super. Som nečakal teda. Sranda ináč. Také krátke ťahy mám, prečo? Yep. Počkaj, tam je ešte. Je tam, chod. Ne! Tam nie. Aj, to bola chyba. Nekiaľ som klikol vedľa. A hneď to, pozri, hneď to využili. Hneď to okamžite využili. OK. Je za to. Hneď chýba, hneď to využili. Čo granát. A ten prelia do mňa. Zrazu mňa napáli, raz, ne? Pravo tie bude. Je to trafí. Ešte raz. Chce nabiť. Scout here. What's next? What next? Čo ďalej? Tohto. No, nemám. Nič. Ktoré môže doraziť. Takto blízko k nemu, to je riziko. A čo mám zase cúvať? Jaj, počkaj, to je, aha, preto mne ukazuje. Dobre. To môže dorezať, nie ďaleko? Ďaleko. Iba ty, aha, ty tu dva majú ťah. Dobre. Taking position. To si chce blbosť ďalej, čo už. OK, now. Tak to je malá šanca. Tak je, to netrafí. Jaj, chyba s týmto možno. Pozri sa, stále ne. Ale to netrafíš odtiaľto. 10% to nemôžem trafiť. Ne, to musíte. Majem sa tu na zrovku postavím do stredu. In transit. Či ma zabije. Here comes the shit show. No pozri, on ide úplne inde. A nezabil ma, len tú krabicu rozstrelil. Mada. Sa tu s týmto jedným kašlem dávno by mal byť dead. Time to reload. Yes. Až tento možno. A možno, že ma trafí, ale zase. Ešte raz. Running dry. A ty ho dorazíš alebo ne? Yeah. Áno, babenka ho dorazí. Aj. Tak vole. To nemyslíš vážne. Ale ty si ho fakt netrafila. Getting rusty. Ty si... Neviem čo. I'm out! And stay down! Nakoľka ty ho z boku dotrafí. Taking position.
Getting close to the truck now. Keep pushing. Nabídal som nejaký. Yep. Ready. Poďme, ako netrafí. Musím zbýšek nemu radšej a pôjdem asi. I read you. Čo je story. Že by to bolo obísť. Alebo sa. Jevno drobno sem do rany. Going now. Ty ho traf, prosím ťa. Granát nič. Tento to neotrafi, to je... Nemám. Vedel som, že ho... Vedel som, že ho netrafí. Aj bože. Moving out. Hey. Hey, áno. Good. We're on site. Now grab some cover and dig in. Ešte lepšie. Showtime, people! Standing by. Showtime, ale čas na zábavu. Veru. Veselé to bude teraz. Čo, ale ja pôjdem asi dozadu na ňoho, lebo to sa nedá. Netrafí ho ani tento, ty kokos. Som musel ísť kam k nemu až. Nedá sa to obiť, že by som ho... Yep. Tak to pekne obídeme ho. Heavy reporting in. Ja nedá sa, čo? Neviem, som na ťahu zase. Yep. Ja nie som here. Setting up a perimeter. Awaiting orders. They're down, but they'll be back with a vengeance. Find cover near that rig and buckle up for Locust. Stajem radšej. Si dám overwatch na všetkých. Kde to je? To vyliezali. Kill zone established. Changing position. Pekne pokúpené sme. What? Pekne pokúpe chcem byť, nech sme. On it. Feel that rumble? Grubs are tunneling in. Make it count. Carlos, what's on the radar? What's on the radar?
setting up a kill zone. Aj, budu mať kam. Okay. Dúfam. Setting up a perimeter. Sa nedá vyliezť hore? On Overwatch. More locust inbound. Keep them off the truck. No palte, čo je? Not your lucky day. Almost out. They're in my sight. Jedno nezabilo, dobre. Všetci nabiť. Okay. Gonna reload. Go ahead. Ready. Ty kokos, ale to nebol asi dobrý nápad. Máte taký pokope, uvidíme, ako sa to osvedčí. Vyzerá moc dobre teda. Vyzerá hrozne ináč. Táto posledná má najširší ten overwatch tam teda, áno. A ináč toto je halus. Že každý to má iné. Bring it on, ale to je dobré, dobrá vec ináč. Možno to mysleli. Na tohto zase? Scanning now. Ty? Na ňo? Ready. A dokonca tu máme ešte aj tato, ale s tým by som ich mohol skoro odpalovať, či? Skúsim ich odpáliť s touto. A to zase budem musieť dávať asi na novo urobo so všetkými, či? Dobre, tak tohto si odpál teda. Nezrušilo obrovoče. Ten tých malých sa nebojí. Tohto som chcel, presne toho som chcel zobrať. Podarilo sa. Didn't even stand a chance. Zamiešali karty. Okay. Blízko. Scout reporting in. To veľkú inteligenciu mali teraz už. Heavy on standby. Chcem sa nabiť. Copy. Overwatch z týchto... no. Jedna nehná schráni Overwatchom. Bring it on, I'm ready. A... jednoho, tohto zoberiem, tohto. Takže tohto.
Skoro, že sa nedajú obiť dvaja. Aha, počkaj, nedá sa potrebovať pivo, vlastne to bola chyba. Jeden, teraz... Zber ešte tohto. Overwatch a teraz... Teraz... By som mal ešte... Odbachnúť hentých. To by si mal Overwatch. Keep in watch. A s týmto by som mal... By som sa mal ubrániť týmto smradom. Tak budem sa asi prebíjať, lebo... ...ma bude stať zase výstrel. Ešte budem mať na jeden výstrel. Mal som tam hodin. Granát, ale už nebude treba. Tej diery. One less grub. Reloading. Go ahead. I read you. Affirmative. Overwatchi sú vlastne všetci zase. They won't get past me. Čo to robia, oni spravím to a ja. Spravím to a ja. Čo robím? Keeping watch. Yep. Prestrelka. Gabe's down. Ešte žije, on treba oživiť. Ty kurva, inteligencia. Dobre, ajíčka. Reporting. Yep. I'm reloading. Dobre, dobre, ťažké to. Ty kokos. To asi není fakt dobre byť na kurbu. Nevieš, čo spravím.
Tento ma neohrozuje, však ten Overwatch je ďaleko. Musím sa zbaviť týchto. Zas Overwatchi, jak to? Takto ušiel búdu. Zase. On it. Ready. Reloading, cover me. Tá úplne minimum energie tento. Mám ho dobiť s druhým. Sa mi dalo doplniť. Just what I needed. Alright, let's do this! Ready. Eat dirt and die! Ah, there's shit, no. Last one! Bring him down! Huh? Target down. Okay. Ešte určite není koniec. Going now. Well now, there's a find. Pôjdu nejaký. Keep your head on a swivel. They're coming from the other side. Zasa. This will be good. Zostanem asi tak ako predtým. Prichystaný na nich. Scanning now. Široký záber. Keď s týmto by som sa mohol dať mimo troška. Tam úplne zbytočne. I'm on it. Pre si daj Overwatch tu. Keep it watch. Tento čo s ním? By mohol ísť. Ďaleko je. A ja sa dám tu do stredu. Toto oru oči dám ďalší. Takto. They won't get past me. Enemy movement. Ale kade pôjdu? Dobre, idú. Super. To tam aj zakentili. I wanna rethink that. All right, we're up. Reporting. All loaded up. Go ahead. Gonna reload. On it. I've got Overwatch. Z jednej z týchto budem strieľať. Že ukáž, ako to je malá šanca zásahu a ukáž ty. Tak ešte menej.
Jasně, to tam Overwatch. Setting up a perimeter. Granáty, čo? Nič. To by se mohl zkusit vystřelit. Trafil, ne, trafil. Protože moc daleko. Ready to engage. Ammo's in. Awaiting orders. Reload. Now then. Se dobře zakempili zase. What? What? Čo? Eyes open. Well, I. Veru, oči treba mať otvorené. Orders. Ačkaj, nebudem robiť nič. Co tak to sa zakryjem a bude. They won't get past me. Ty čo, trafíš nejakoho? Tohto musíš prvého dať. Čože? Pekne, toto vyšlo. Should be the last of them. Clear them out. I'm here. Fully loaded. Hey. Uh-huh. All right, reloading. A podaj si ho. Solid work. Location secure. Nebola to sranda. Now, let's make sure everybody's in one piece. So much for gratitude. We're not done here. With them? No. And you know why. A na moj vkus troška pridlhé misie. Hey there. Looks like we came just in time. Listen, fascist. Sniperku máme, no, konečne. Don't you come here looking for things. So here's what I see. Guts. Vieš, asi vymeníme za niekoho. O piati nemôžu byť určite. If we hadn't picked up your distress call, you would have been overrun. We can help each other. Join us. All right. Here's what I see. A bunch of lost fascists so desperate for warm bodies, they want to conscript civilians. You're hunting that crazy locust. Ukon, what do you know about him? Enough. Places he goes. Show me. Maybe, for the right price. But a starter's busted. So unless one of your goons is a mechanic, we're not going anywhere. Think I know a guy. Botičky upravené. Pozrieme sa na to. Kýby nemá nové. Co tohle? Má Marcelo. Čo to tam bolo? Marcela. Kde sme to zobrali?
naše náboje. V poriadku. To je úprava z damage na 230 na 245. Ne, nebudeme to brať. Takže snajperku. Dobre, všetko rikoš. Marcelo. A tu je Marcela. Marcelo, Marcela. Dobajú sa. Nie, ne. Je Marcelo. Čo za blázna. Dobre. Dobre, takže ko prepustíme. Život 500, damage 350. 500, 230, ale ten je hlavný, toho nemôžem prepustiť. Abo áno. Sid Bradburn. Prepustím Bradburna. Nemusím, voláko. Dobre, ešte. Marcela má 500. Čakaj, to má 500. 100, 250. Marcelu asi prepustím tiež, ale dobre má. Počkaj, skúsim aj čo lepšie nájsť. Sida nechcem. Marcelu som prepustil. Tento má to isté čo ona? Ne, ne, musím zobrať naspäť. Dobre. If we want our convoy ready to fight, we need fresh supplies. Dig in near the crates and load up the cargo we need. Rozdelíme. Showtime, s kým pôjde? Standing by. Marcela. I read you. Je Marcela. Ideas? Jane alebo brokovnica a snajperka alebo klasika a vlomet.
asi dám snajperku s brokovnicou, takže tieto dve. Affirmative. Sranda je to, že ženy pôjdu spolu teraz, čo? A chlapi spolu. Heavy here. Taking position. Zabezpečíme si jednu stranu a... Okay. Že ty by si mala zostať hore asi. Nemôžeš snajpovať. Alebo ju dáme sem až. Pre istotu. They won't get past me. Brace yourselves! Nič. Let's pour it on, people. Nič sa neurobilo. Moving. All right, time to load up. Keeping watch. Let's go. Čo Scout robíš? Dobre, ty tu budeš toto kempiť. Budeš takto kempovať. Kill zone established. Ne, čo som tu. Ty čo? Everybody, race for groups! Nejak vysoko sa zakempili. Trafí nikoho. Ďaleko to je. Musím bližšie. Go ahead. Ty. On sa dá. Čeho dáš? Nedáš ty ho. Really? Come on. Really nič. Reloading. Right. Standing by. Čo? Si moc ďaleko. On my way. No ty čo chceš však, ty kempy? Nothing's getting through here. A čo je teraz? On it. Trucks are on the move. Z
sniperku vyskúšam konečne. Ako toto musím riešiť tu? Dobre, najprv poriešim toto. I'm reloading. Máš reloadnutné zase? Buď hneď odbachnem, alebo dám overwatch. Čo mám robiť? On the lookout. No, vyskúšame si snajperku. A čo, daj mu ešte jednu, potom si to píješ. I'm out. I read you. Takže... Standing by. No. Up a perimeter. Got enemy activity. Right in the crosshair. Ammo's low. We've got half the supplies we need. No. Ammo's in. What is the situation? Okay. Tohto budem asi odpraviť, lebo náhodou ho niekde oživí. Grub down. Okay. All right, reloading. Ready. Eat dirt and die. Takže ty si tam, hej. Držíš ma v šachu. Medzi tým je náš. Je teraz vlastne aj on. Gotta reload. Hey. One dead grub. Stal som jednu šupku a ja. Textbook work. And tool. They're making a move. We're winning. Keep it up. Takže pôjdu z tej strany, dobre vedieť. Scout reporting in. Takže ty sa čo? Presunieš nekam alebo dám overwatch? Overwatch. Setting up a perimeter. S tebou čo zase? Má byť? All right, reloading. I'm ready. Dobre, takže dobre. Dorazím. A keď dám granát, tak čo sa stane? Nič. Dobre, takže... Yep. Ne. Tak to som to chcel. 63% a s touto pištolou obyčajnou 797. Ešte raz mu daj. Krása. Support on hand. And
To jenom chce dorazit ještě. Můžeš dorazit aj druhého. Můžeš aj druhého dorazit. Nemá, chci nabiť. Dobrá, táto. Sa volá Mikaela Dorn. Čo nepotrebujem ťah, tak neviem na čo ma sa dáva, nepotrebujem. Ale musím urobiť ťah, pozri, a ukončím. Ukončím to. Na čo sa budem posúvať, keď nepotrebujem? Čo je to vlastne? Sprint? Koko za kama akože sprintovať? Neviem. Heavy reporting in. Aha, tu je. Pozrime sa, tu je. Reloading! Ešte vám čaká na popravu. Dala sa. That all you got? Here. Ty čo? Ísť do kruhu? Treba. En route. Myslím, že netreba. We're covered here. Ak myslím, že netreba. Myslím, že netreba. Zbytočne som tam liezol. I'll stop him. Ready. No čo je? They're making a move. Walk right into. Sniperka po nej vystrelila. Splnená. To nebolo ťažké. Čakal som, že sa tam vytrápime dlhšie. Marcela Spencer. Takže že vraj majú vylepšené botičky. Z 15%. Diaz, aby som mal upraveného najviac, nemám ho. To asi by bolo, sa patrilo. Dobre, takže to si tam nehrám, už je sniperka. Ne, tu má city. A tieto má zas gape. Aha, tak tuto dole čo sú, tak to sú tie, čo sa používajú, ano. In use. No, takže sniperka nič nemá lepšie. Dobre. Dobre, takže nič. To je čo? Toto aj neviem čo je. To je granát. Dobre, to je nejaký lepší? Není, ale skúšame čo to je.
efektywny, także do wszystkich to trochę to jasne tutaj dane. Farbíme i to nie trošku ženská. Z Marcela jsme dali růžové, ty to dáme červené. Spravíme ju celou červenou. Tak. To tady dáme červené. Tady flintu i dáme červenou, čo? Dobre, celá červená. Dobre, toto je tiež naša. Marcela nič, s týmto nehráme. Dobre, takže Gabe sme pozerali, nič. Dobre, ešte som chcel pozrieť toto. To používa už. Toto mi pridá 30%. Nie, to bude horšie. Dobre, takže. Dobre, myslím, že to je OK. Počkaj, mám túto? A vlastne dobre, ale to je čo, žena tiež, tak mám 3 ženy, jedno. Som myslel, že to je chlap, a to je jedno. OK. Mammoth's fixed, so... A deal's a deal. Let's take a little trip to the packing district. Place is always swarmed with Ukon's goons. You wanna see what he's up to? That's the first place to look. Warehouse up ahead. I saw Ukon lurking there about a week ago. To some kind of bullshit. Let's knock on his door then. Poslední level si zahráme už. Nebude chcieť asi tak dlho. Okay. Yeah. Hyperku nakoniec, ale to nemá výhľad, takže nebudem mu nejak skrývať. O, asi som sa mal radšej. So you've seen Ukon. You ever gotten close to him? If I had, he'd be missing his head right now. Dávam, I promise you that. Setting up a perimeter. Aj tak hepy nestrieľajú, takže... Si odpravím do snajperko. Uvidíme ti. Ja nebudem nič zavadziať. Alebo tam hodím granát. Nekým. Ja nemá taký. To má granát, normálny granát. Nemá tiež, to má. Á, nemôže, môže ísť len ona tak. I get the job done.
Ešte zvládneš jednu ránu. Keep knocking him down. Web incoming. Right in the crossbow. Good kill. Reloaded. Dobrý kill. Yep. Scout here. Reloading. Yes, see. Orders. On it. Okay. Naša snajperka. Môže byť schovaná, nedá sa dať ďalej teraz. A čo naša snajperka? Bude môcť vystreliť? Nebude, lebo je dobre krytá. Krytá. A nevadí, premiestnime si ju. Ty mi to dáme Overwatch a budeme ju odstreľovať tú snajperku. Eyes peeled. Jeden Overwatch. Druhý. Affirmative. Tretí. Toto nemôžu prežiť. Oni. Jeden. Down and out. I never learn. Sorry about that. Pre všetkých. Keep 'em coming. Aj po nich, paráda. Tu sa povedlo. Reloading. Okay. Ready. Reload. Orders. Now then. To bedňu si chcem zobrať. En route. Worth the effort. To sa nedá teraz otvoriť ešte potom. Ale dá nejak ďalej ísť s ním. On the lookout. S tebou čo? Nemám ho kam schovať, dám ho tej. Tej našej kočke snajperke. Everybody, brace for grubs. Ready to engage. Aj tak nejde nič. Heavy on standby. Tam myslím, že nepôjdu zo spodu. Mám aj vodám sem na drzovku. Damn! Got a wrecked van in the way. Take out these locusts so we can move it. Presne tak na drzovku. Snajperka. I'm listening. Chyba tam tiež na drzovku nekam. Sem. Acknowledged. Aha. Ty snajperka, ty poď úplne na drzovku sem. Nechce schovávať furt. Brace for attack! To olutujem, ale toto je nechal. Ja si nechal. Scanning now. Ready. Viete čo, nemá granát. Týchto dvoch odjebem s granátom. Neviem, či si podám potom snajper. Outgoing frag! Hostile down. Dobre. Ready. Páčke. To je málo. Tento. Nemôže strieľať? Nie.
Takže nie. Uvidíme, či je tam 10%, či má šancu. Čo je toto ináč? Vyskúšame to? Shit! Missed! Jaj, to je, aha. Prikrčené, aký by donúk strela, nie? Ja som pohnojil teraz, no. Počka, s jedním sa tu budem gabačať už. Kašli na to a poď. Good to go. Hey. Scout here. Nebíjame si, brane. Heavy on standby. Teraz ty už poď bližšie, prosím ťa, lebo nemôže nič tráfiť. Ťažko môže zbližšie, než by som to obišiel. Podáš to. I'm ready. Keeping watch. I'm listening. Nevadí, trochu ma trafí. They're down. Give that van a push so we can get moving. Moving to position. Čaká v tom aute. Aha, aby sme mohli zonútra tak ho vyplatiť. Well, good thing they left the e-brake off. Come on, warehouse is just ahead. Tam sa mám dostať. They're making a move! Wow, sniper. On je bezpečný. Got a sniper in play. Take him out fast or he'll pin us down. Time to go. Takže rovno za nás. Ideas? No, nech stojí, aspoň má dobrý výhľad. Scout here. Obchádzať jak rúra. Awaiting orders. Affirmative. Sniper? Nie. Toto bolo na risk, ináč. To bolo totálne na riziko. Ready. Tak som to chcel. Aj potom to schovám. Your home. A biec si nebudem. Scanning now. Prišiel o veľkú možnosť. Takže snajperku mám tu. Aha. Snajperku by som mal vyliesť tu hore. Schovať sa. On the move.
Počkaj, zobral som si tú snajperku vôbec. Ne, tento s brokovnicou, do piče. Aj, to sa nechce. Low on ammo! Gotta reload! Moving up. Má sere, že som si to omýlil, hore som mal do snajper. Pozri sa, teraz mi po nej pália. This will be good. Right. Orders. I'm reloading. What's next? Ďalej. To trafíš, ale mohol si skľudne bližšie ináč. Right. Ale chcem sa pozrieť na snajperka ďaleko moc. Moc ďaleko zlato tež. Dobre, takže táto čo? Abo skúsime, koho trafí najlepšie. A to je super, pozri, dobre som. Prečo ja nemám na brokovnicu, idiot? Pozri sa. Čo? No, počkaj. Frag out! Good. Sniper's down. One grub. Straight for attack. Shot in the neck. Ej, kurník, to je sniper, klan, že mi ho ne toto. Ty, kokos, let's show him what we got. Scout on standby. I read you. Ty, ma neštri. Reload. Reporting in. Talk to me. Áno, teba potrebujem, ale je aj si moc ďaleko, že? Koľko ona musí ísť tuto? Všaký by mohla ísť. To sa nedá ísť hore, že by som mu dal. On the move. Objective in visual range. Poďte, ja to i dorazím. Ktorý je snajper, ten ďalej, alebo? Hey. No, čo si zrada? All right, reloading. Čo? Need an assist. Ty kokot. My team needs me. Stávaj, stávaj, stávaj. Ty hajzel. Heavy on standby. Áno, aj cez stenu sada. To ešte ja urobím. Poď aj ty hore. Poď aj ty sem. Moving out. To čo tento? Maximálne orvoč. On it. Keď mi pôjde po tej s brokovnicou. No ne.
to go. Vedel som, že mi pôjde po tej najmenej chránenej. Yeah. Time for a reload. Tak, tak vyskúšam, či by 18% dokázala trafiť. I read you. A ty? Tak ty je asi kokot. They won't get past me. Ani ty, nikto to netrafí. Ready. Lock and load. Eyes peeled. They're making a move. Shot didn't connect. To bolo nešťastná voľba toto. Tak, pozri sa. Watch me go. Libidin sa odbachne, ma bude poškoľať. Go ahead. Yep. Dávaj mu. To je ako, nemyslíš vážne, toto netrafíš? 10%? Si piča, ty kokos. Bring it on, I'm ready. To 10%, nemyslíš vážne, a toto nemáš? Á, dobre. Tu máš, ty hrdzor. Fascists can fight. I'll give you that. Thanks. It's the first thing we learn in fascist school. Oh, so you think it's funny the shit the COG does? Burning the world down. No. Just don't judge us too quickly by the uniform we wear. All right? Ready. Headed out. Ukon's not gonna like that. Come on, no point in sticking around. Let's head back. Čekám tu hore, nie? Postrelí, potom odtiaľ tam môžem zahľadiť. Kill zone established. Enemy movement! That was pure refined emulsion. You could send a rocket into space with those tanks. Or you could power up one hell of a monster. Lovely. This should be fun. Ready. Pôjdu mi zase po nej, čo? Kurátko s brokovnicou. Kedy sa nezmečiť. Heads up! Locust activity! Let's kick some ass! On the lookout! All ears. Hlavne ti. On Overwatch. Ja
będzie. Snajperka dala dwóch dole. A dosť prešlo jej. Dosť. All right, we're up. What's up? Prediačka. Awaiting orders. Heavy reporting in. Chcelo by to ináč teraz granát. I'm ready. Počka, na tú snajperku mi ide ich veľa. Keeping watch. Ale ináč... Ale dobre sú granáty ešte túto. Sa zameria. Bring it on, I'm ready. Teraz koľko ich dá? Raz, dva, tri, štyri, päť. Tu ich dá... Šest. Frag out! One dead grub. Pekne. On Overwatch. They're moving in! Prečo nestrelila? Mala Overwatch. Stojí, ako to vrchli. Aj tento nemá nič. Ne, trafí moc nejaký. Ready. Time to reload. Copy. A nebudem blízka trápať zo snajperku. Tutomier, tutomier. Nice one. Počkaj, tu je koľko vlastne? Táto zhora nemôže nič. Snajperku nechám asi tu, keby náhodou sa odtiaľ to išli. Túto babu nechám tu. Bohužiaľ samú. No problém. Ty zostaň tu. No konec, čau. Nechcem tam nechať. Been looking forward to this. Chce tak, chce tam nechať. To verím, že ešte niekto pôjde odtiaľ. Yep. Ne, ty tu zostaň. Go ahead. I read you. Ty poď. Ty máš zostať, hovorí. Zostať. Viem, že tady pôjde niekto. Ideas? Moving out.
Ne, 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 nejdem. Hold it down now. This will be good. I read you. Ready. Okay. Nikdo? Club coming at us. We're up. Ja mne čaká asi, až keď pôjdem. Potom vylezú určite. Viem, že odtiaľ tu niekto pôjde. Cítim to. Enemy movement. Cítim to, že niekto pôjde. Time to get to work. Web incoming. No neho... Pozri, no nehovorím, že niekto pôjde stade. To je sila. Let's get this done. Nezabila si ho, ty si rúra. A čo, ja ťa nemusím vôbec skrývať. Ťa odjebem odtiaľ tu. Odjebem na našu chuva bude. Konec. Ty zvládnem ho tam. Shot wide. Down to my last round. Got to reload. Ty kokot. Yep. Do piči ideš. Right. Game time, people. I read you. Jo, piče, čurák. On it. Yep. Som vedel, že tam mám zostať, ale nevedel som, že to takto dopadne. Asi, áno, jasné. Rozostný pou to bolo moc na blízku. Serves you right. Really? Come on. Ha! Last round. Last round, yes. Launch it out. Heads up! Locust activity! Oh, scratch one grub. Už mal byť dávno koniec levelu. Well, we didn't find Ukon. But we did put him on notice. It must have taken weeks to stop all that motion. You gotta admit, felt good to mess with that asshole instead of running. Now, I got one more place where we might find him. Dobre, tak pozrieme sa, čo nové. Nové sme dostali zbranie, alebo také niečo, skilly, alebo čo. Potom už na budúce až. Thank you.
zaujímavý, jak ten. Tá má damage až 365. To je sniper. A tá moja má koľko sniperka vlastne? Päťsto. Počkaj. Slabý damage má, ale... Som si vykol na ňu, dobrá je. Teraz má koľko ona? 500 a 200, stále je to málo, ale keďže mám dvoch snajperov. Ale rekrutovať môžem, aby ináč. Nehrávam, na čo? To skúšam vôbec. Tento ma nezaujíma. Gabe, čo má nové? Gabe? Helmu? Ale... Dobré, môže byť. Iní majú helmu, asi najčia. Tam má koľko vlastne? 500 a 330. Táto ešte niečo má. Tak. 5 z 50 na 55. Slabý tento, čo ja viem, či s ním mám vôbec hrávať. A neviem, čo nás to si dá. Dobre, pozrieme sa, že jak vyzerá ďalší level, ale už sa mi to nechce hrať. Tí noví rekrúti, čo si... Ja som chcel ešte raz pozrieť. Má 265 damage. Tento má... Tam má len 210. To s brokovnicou. 350. Sniper. 210. 265. Takže. Tohto a... Tohto bereme ináč. Dobre, už mám málo.
čo ty? Tak má červenú, tam dáme, ja neviem. Jungle green. A Sidovi to môžeme zobrať, že s Sidom nehrám. Dobre. Nie, čo robím? Toto je ono, toto. Dobre. Jungle green to. Ale to mi je tak nesympatický, neviem ani si mám hrať. Ale dobre, celý vidíš. Nemí sa mi tá farba. A tam neonom zelený. Ináč títo mi celkom vyhovujú, tak neviem, či ju mám zmazať. Mám Mikaelu zhodnomu zmazať. A vyskúšame to teda. Looks like the enemy's camped out around a valuable piece of equipment. No surprise there. Clear them out and bring the goods home intact. This'll be good. Oh. Hostile down. Dobrý si. Almost out. Grub down! Out of ammo! Racking them up! Hey. Awaiting orders. Understood. Go ahead. Took you out.
Scanning now. Yeah. Go ahead. Tako to mala robiť. Dobrý obrvoč. Eyes peeled. Sniper, dobre. Grub terminated! Ready. Reload. Right. Ale. Okay. Powering through. Som sa s nimi hral, David. Hostile down! Sniper on standby. Scout on standby. Heavy here. Takže budem mudrejší. Scanning now. On the move. Sniper, môže byť. Nemôže byť, sniper musí byť nejde. Tuto. Here we go! Let's get this done. Alright. Good to go. I'm listening. There's a sniper. Affirmative. Is to snipovať? I'm listening. Že keď tam pôjdem, tak... Okay, now. Bring it on, I'm ready. Dobre. Got my eyes peeled. Hold the line, people! It's our turn. Standing by. Who's in? Running dry. Jeszcze raz. I'm out. Go ahead. Dobre, takže uložím si to. A na budúce to dohrám. Dobre, tak díky za sledovanie. Páči sa vám páči táto hra, lebo mne sa veľmi páči.
No niekedy one, je to zaberačka na čas dosť hrať takúto hru strategickú. Dobre, tak chcel by som to ináč prejsť celé a chcel by som to sem dať, takže koho zaujíma táto hra, alebo ho to baví sledovať, ten sleduje na budúce, ďalší diel. Dobre, tak díky za pozornosť a čaute, majte sa a hrajte len dobré hry. Čau.